Jej princípy sú tak strohé a tak jednoduché čas od časti, že ťažko za tým povedať niečo originálne, čo by ste ešte nepočuli, avšak táto hra dokáže zaujať naozaj po celej našej planéte milióny hráčov. Príbeh začína vždy malým chlapcom, ktorý sa volá Link. Jeho chudobná povaha stať sa hrdinom je u neho utláčaná tým, že nemá rozhľad, nemá možnosti, avšak vždy sa stane nejaká cestička k tomu, že unesú princeznu z jeho kráľovstva Hyrule, jej meno je Zelda, povedomé. A práve on sa rozhodne, že je ten pravý, ktorý by mal túto princeznu zachrániť. Bere do ruky drevený meč, drevený štít a vydáva sa na dobrodružstvo úžasných krajín, nepoznaných svetov, dungeonov, prepracovaného RPG systému, ktorý vôbec nie je založený na nejakých skilloch, ale je založený na získavaní predmetov a použití logiky na použitie tých predmetov, aby ste sa dostali cez prekážku. Možno zložitá veta, ale tento hra Zelda určite vie, o čom je reč. Všetko je založené na tom, že ak vidím nejakú stenu, za ktorou je nejaký predmet, tak existuje milión možností, ako sa k nej dostať, ale len tá jedna je správna a v hre nenájdete ani jednu nápovedu, ako sa k tomu vzácnemu predmetu máte prepracovať. Nájdete hák, skúšite ho preskočiť, nájdete bombu, skúšite tú stenu odpáliť. Všetko je na vás. V sérii The Legend of Zelda nájdete milióny vodítok, ktoré vám ukazujú, ako žiť a všetko je to zabavené do fantasy krásneho sveta. Jazda na koni, lovenie rýb, chytanie gekonov niekde na pohraničnej púšti ľadových krajín, gorovia, úžasné rasy, ktoré vám môžu častočne pripomínať aj fantasy filmy ako Star Wars. Celá kultúra série Zelda je postavená na čarovnej prepojenosti hráča priamo s hrou. Ak to zapnete na hodinu, garantujem vám, že Zeldu vypnete po 10 hodinách unavený a ledva došlapete na záchod. Toto retro som venoval sérii Konzolista.cz serveru a našej 10. výročnej časti IMAPSy. Ak som sa trošku preklepoval v tomto dialogu, tak mi to prepáčte, je to nahrávané zo Stardrive a séria The Legend of Zelda je pre mňa srdcová záležitosť. Uvidíme, ako tento rok dopadne jej prvá originálna výčasť, ktorá sa chystá exkluzívne na stroj Nintendo Wii. Bude koncipovaná len pre túto hru, keďže Twilight Princess, ktorý sa aktuálne ukázal v roku 2006, síce na Wii bol len klasický port z GameCube verzie, kde bolo pridané pohybové ovládanie, takže tento tvrdí, že Zelda už na Wii vyšla, tak je to sprostosť. Vyšiel len GameCube port, ktorý mal nové ovládanie, až nová Zelda, z ktorej sme videli len jeden artwork, ukáže, čo je v konzole alebo v platforme Nintendo Wii a ako ju Nintendo ako spoločnosť dokáže vyťažiť. Ďakujem za pozornosť, ideme ďalej. Minulý rok sa partia študentov rozhodla, že si vytvoria vlastnú arkádovú hru na XNA platformu a tak učinili titul Magička, hodili ho na trh a zožali úspech. Vyhrali švédsku Game Awards a všimla si ich spoločnosť Paradox Interactive, prevzala od nich licenciu a práve tento rok nastupuje na trh už čoskoro pre PC, Xbox 360 a PlayStation 3. Hardkorová RPGčka s obrovskými možnosťami, 13 levelov, defaultný systém a čo je zaujímavé, tak tvorcovia sľubujú naozaj kvalitnú fantasy atmosféru, špeciálny cel, bojový systém, kde budete môcť kombinovať rôzne kúzla a vytvárať tým úplne nové. Práve na toto sa snažia tvorcovia nalákať hráčov. Vytvorte si vlastné bojové komba len individuálnym spôsobom, vytvorte kúzla, ktoré nikto iný nevytvorí. Po Super Smash Bros. Brothers kultovej Nintendo hre sa prezentácia konzole Wii na bojovej scéne dostáva do úplne novej sféry, keďže na trh nastupuje Tatsunoko vs Capcom Ultimate All Stars. Spojenie týchto automatových 2D legend, ktorých v Japonsku pozná každé aj malé dieťa, ktoré ešte nevie písať, sa práve prvý mesiac tohto roku dokázal zapísať aj číselnými hodnoteniami do povedomia hráčov a ak ste ešte nemali možnosť vidieť ukážku z tejto hry, tak vám práve jednu z nich prezentujem v našom videoblogu. O čom je Tatsunoko veľkú s Capcom? Ten dohral napríklad sériu Street Fighter, pozná okamžite pár charakterov, ktoré samozrejme sú zo série Capcom, avšak aj automat Tatsunoko, čiže legendárna spoločnosť, ktorá vytvorila niekoľko nezameniteľných charakterov, prináša do hry originálne prvky, originálne bojové schémy a samozrejme úžasné videosekvencie. Ak sa vám podarí na pade naťukať krkolomné ťahy, tak uvidíte niečo, čo ste ešte nevideli. Sa Capcom hovoria aj také charaktery ako
novinár zo série Dead Rising, či iné naozaj originálne postavičky, ktoré by ste mohli poznať i z iných hier. Tatsunoko vs. Capcom si zaslúži každú pozornosť 2D nadšencov bojových hier a privádza Nintendo Wii do novej éry beat'em up akcie. iMap si končí, ďakujem za pozornosť, uvidíme sa opäť o týždeň. Peace a čau.